Internet otvára dvere k novým priateľstvám, no zároveň skrýva aj riziká. Ako naučiť žiakov, že za profilovým obrázkom nemusí byť vždy ich rovesník? Ako rozoznať, komu môžu dôverovať? Vysvetlite žiakom, že internet umožňuje skrývať skutočnú identitu. Nie každý, kto sa vydáva za spolužiaka, ním naozaj je. Rôzne online platformy umožňujú komunikovať anonymne alebo pod falošným menom. Preto musíme byť opatrní, aj keď komunikácia pôsobí dôveryhodne. So žiakmi simulujte krátky rozhovor s neznámou osobou. Nech sa snažia odhaliť, aké informácie by mohli naznačovať podvod alebo manipuláciu. Pýtajte sa, čo vás na tejto konverzácii znepokojilo? Zdieľali by ste s týmto človekom svoje meno, školu alebo fotky? Učme žiakov kriticky myslieť a byť v strehu. Zdôraznite pravidlo. Nikdy nezdieľať osobné informácie s neznámymi ľuďmi online. Ani meno školy, ani adresu, ani fotky z domova. Opakujte s nimi vetu. Ak by som túto osobu nepozval k sebe domov, nemal by som s ňou komunikovať ani online. Aby žiaci pochopili, že za milým textom sa nemusí vždy skrývať kamarát, nestačí len vedieť pravidlá. Potrebujú si ich aj vyskúšať v praxi. Premyslite si, ako by ste svojim žiakom vysvetlili, prečo je dôležité overiť si, kto je na druhej strane obrazovky. Skúste pripraviť krátku prezentáciu alebo diskusiu na túto tému. Zapojte žiakov do hrania rolí, kde budú musieť identifikovať rizikové správanie. Vďaka takýmto aktivitám sa z prevencie stáva niečo viac ako len poučka. Stáva sa z nej schopnosť rozpoznať riziko a správne konať.